80% energie spotrebovanej v Európskej únii sa v súčasnosti získava z ropy, plynu a uhlia. Z toho polovica sa do Európy dováža. Táto závislosť sa má do roku 2030 zvýšiť až na 70%. Európska únia sa preto musí zaoberať aj otázkou bezpečnosti dodávok a hľadaním nielen nových klasických zdrojov, ale aj obnoviteľných zdrojov energie. Riešenie energetickej problematiky patrí medzi prioritné oblasti agendy Európskej komisie. Európska únia patrí medzi kľúčových hráčov na svetovom energetickom trhu. Európska únia je veľmi silným zákazníkom a preto je úplne prirodzené, že sa zasadzuje za transparentnejší trh a udržateľné ceny. Z pohľadu Európskej komisie je prioritné budovať stabilné a udržateľné vzťahy s krajinami produkujúcimi ropu a zemný plyn z hľadiska zabezpečenia bezpečných a stabilných dodávok. A samozrejme, Európska komisia vyvíja snahy na to, aby energetické zdroje boli diverzifikované. Z Ruska sa pre potreby európskeho trhu dováža až štvrtina spotreby ropy a 40% plynu. Z toho dôvodu je dôležité naďalej rozvíjať živý energetický dialóg medzi Úniou a východným energetickým gigantom. Európska únia preto venuje mimoriadnu pozornosť aj vývoju vzťahov medzi Ruskom a Ukrajinou, ktorá je významnou tranzitnou krajinou. Z južného smeru patrí medzi najdôležitejších dodávateľov energie pre Európu Alžírsko. V súčasnosti pokrýva tretinu európskej spotreby. Počas nadchádzajúcich 3 rokov má Únia dodávky energie z Alžírska zdvojnásobiť. Do Európy začala dodávať plyn aj Líbia. Čoraz väčší význam pre Európu nadobúdajú aj dodávatelia z oblasti Kaukazu a Strednej Ázie, Azerbajdžan a Kazachstan. Hodnota dovozu energie z Azerbajdžanu do Európskej únie v minulých rokoch prekročila 2 miliardy eur. Kazachstan v súčasnosti ťaží denne vyše 1 milióna barelov ropy. Tento údaj sa podľa predpokladu do konca tohto desaťročia strojnásobí. Kazachstan sa tak perspektívne stane popredným vývozcom ropy aj do Európy. Dodávky z tejto oblasti sú však závislé aj na výstavbe nových ropovodov a plynovodov. Energetický trh Európskej únie má okolo 450 miliónov spotrebiteľov. Ide teda o jeden z najväčších energetických trhov na svete. Jednota tohto trhu je najvýznamnejším nástrojom pre dlhodobé garantovanie dodávok energie. What we have to do is to grow our relationships. Našou úlohou je posilňovať vzťahy s krajinami, ktoré pôsobia ako dodávateľia energie. Ide samozrejme o Rusko, ale okrem neho napríklad aj o Alžírsko, kaukazské krajiny a Strednú Áziu. Považujeme za nesmierne potrebné, aby Rusko naďalej zostalo dôležitým dodávateľom, ale zároveň vnímame potrebu diverzifikácie. Jednotná energetická stratégia umožní Európskej únii zaisťovať dlhodobosť a bezpečnosť dodávok energií celému svojmu rozsiahlému trhu. Vytvorenie jednotnej stratégie je pre Úniu, okrem iného, aj príležitosťou predstaviť celému svetu svoju víziu trvalo udržateľného rozvoja. Základom vízie nie je však len energetická bezpečnosť. Sú to aj záväzky a strategické opatrenia súvisiace s obnoviteľnými zdrojmi energie, efektívnym využívaním energetických zdrojov a záväzkami vyplývajúcimi z Kjótskeho protokolu.